Dobrý deň, prajem dámy a páni. Vítam vás na spoločnej tlačovej besede. Predseda strany Sloboda a Solidarita Richard Sulík zvolal okrúhly stôl opozície k návrhom na voľbu ústavných sudcov. Na tlačovej besede vítam teda zástupcov strany Sloboda a Solidarita, hnutia Olano, hnutia Sme rodina a strany Spolu. Pán Sulík, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem dámy a páni. Teším sa, že pozvanie na dnešné stretnutie prijali lídri a ich právni experti všetkých opozičných strán, s ktorými zdieľame také tie základné civilizačné videnie, tie hodnoty a videnie sveta. Téma dnešného stretnutia boli zmeny pri voľbe ústavných sudcov. Je to niečo, čo je veľmi dôležité. Budúci rok na jar končí až 9. sudcom funkčné obdobie, čiže najvyšší čas, aby sme sa spoločnými silami posnažili, aby sme prispeli k lepším pravidlám. Na našom stretnutí sme sa dohodli poprvé, že s vládnou koalíciou, respektíve s ministerstvom spravodlivosti, respektíve s ministrom spravodlivosti pánom Gálom, budeme vyjednávať ako štvorica. Veľmi oceňujeme jeho snahu o hľadanie riešení a jeho ochotu sa stretávať, ale myslíme si, že opozícia bude môcť ďaleko efektívnejšie postupovať, keď bude predkladať spoločné riešenia. Robíme to preto, lebo máme naozaj maximálnu snahu prispieť k lepšej voľbe, k lepším podmienkam voľby ústavných sudcov. Ďalej sme sa dohodli, že predložíme jeden spoločný pozmeňovací návrh všetky štyri strany, ktoré tu vidíte, teda SAS, Olano, Sme rodina a strana Spolu. Predložíme jeden spoločný pozmeňovací návrh. To bude jeden opozičný návrh. Uvidíme, aká bude reakcia koalície. Samozrejme, v tom návrhu budú už konkrétne veci a typu počet potrebných hlasov, obdobia a tak ďalej. A samozrejme, závisí od ochoty koalície, od ochoty rokovať a od toho závisí potom náš súhlas s vládnym návrhom. O tom, ako opozícia pristúpi k vládnemu návrhu, nerozhodujeme samozrejme len my štyria, rozhodujú o tom naše poslanecké kluby. Počkáme si teda na reakciu koalície a následne zasadnú naše kluby a dohodnú sa, ako budú postupovať v prípade ústavných zmien. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. To je k tejto veci. A druhý bod ešte drobný, ktorý mám, je vyzývame Univerzitu Mateja Bela a najmä jej rektora, aby zverejnil rigoróznu prácu Andreja Danka. Toto, čo sa momentálne deje, to je fraška, to je hanba a toto si naozaj nezaslúžia najmä tých 10 000 študentov, ktorí poctivo svoje rigorózne alebo iné práce vypracovali. Dúfam, že vedenie Univerzity Mateja Bela pochopilo, koľka bije. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Poprosím teraz Veroniku Remišovú, aby tiež povedala pár slov. Vážené dámy, vážení páni, Robert Fico straší Slovákov ústavnou krízou, no táto kríza je umelo vyvolaná, pretože vládna koalícia už 12 rokov vie, že za 4 mesiace uplynie funkčné obdobie 9 sudcov Ústavného súdu. Prehnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti je zlepšenie fungovania Ústavného súdu kľúčovou problematikou. Ministrovi spravodlivosti sme predložili za naše hnutie komplexne spracovanú problematiku fungovania Ústavného súdu, vrátane konkrétnych pripomienok k návrhu. Žiadali sme zvýšenie podľa odporúčania Benátskej komisie, zvýšenie počtu hlasov na 90, čiže ústavnú väčšinu. Takisto sme mali požiadavky aj k maximálnemu a minimálnemu veku. Zatiaľ žiadna z našich požiadaviek nebola akceptovaná.
S opozičnými kolegami sme sa zhodli na spoločnom vyhlásení, zhodli sme sa na niektorých spoločných veciach. O tejto téme budeme naďalej rokovať. Aj toto naše spoločné vyhlásenie je dôkazom toho, že zlepšenie fungovania Ústavného súdu je prioritou opozície. S ministrom spravodlivosti sme pripravení všetci štyria spoločne rokovať. A chcela by som mu ale odkázať, že my chceme dohodu, sme pripravení robiť kompromisy, sme pripravení aj ustúpiť, ale dohody sa nedajú robiť tak, že my ustúpime vo všetkom a vládna koalícia neustúpi v ničom. Nám ide v prvom rade o to, aby Ústavný súd fungoval čo najlepšie, aby chránil občanov a súčasný návrh vládnej koalície toto zatiaľ nezaručuje. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, budeme sa snažiť byť stručný, ale zároveň dostatočne zrozumiteľný. Pokiaľ sa nám podarí celej opozícii, podarí sa nám predložený, ktorý budeme predkladať spolu, predložený návrh pozmeňovacieho zákona k tomuto zákonu ústavnému. Pokiaľ sa nám to podarí presadiť, tak som presvedčený, že sa nám podarí zvýšiť dôveryhodnosť našich súdov a týka sa to aj samozrejme aj Ústavného súdu v tomto prípade. Ak toto dosiahneme, samozrejme, títo sudcovia by, verím tomu, že na Slovensku je dostatočne veľké množstvo nezávislých, odborných, s morálnym, dostatok odborných, morálnych sudcov s dostatočným a veľkým morálnym kreditom. A som presvedčený, že pokiaľ tento návrh zákona prejde s našou podporou celej opozície, v prípade, že zaakceptujú naše požiadavky, tak si viem predstaviť, že vo veľmi veľa veľkom politickom spektre som presvedčený aj, že medzi politikmi zavládne veľké zdesenie a možno až strach, že sa môže stať na konci dňa, že skutok sa nakoniec stal. Tak som presvedčený, že v prípade, že nám pomôžu zapracovať, uvoľnia nám to, keď sa bude dať v prípade parlamentu získať aj naše názory a že nám to zaakceptujú, tak tento ústavný zákon bude v podstate lepší a môže sa nám naozaj otvoriť to súdnictvo k tomu, že bude spravodlivé, že sa bude súdiť nie podľa politiky, že to nebudú politickí nominanti, ale že to budú odborne zdatní a fundovaní ľudia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Spoloobčianska demokracia je nová politická strana a v tejto chvíli je to len malá rastúca politická strana, preto chcem oceniť, že pán predseda Sulík nás na toto rokovanie pozval, aby sme naozaj ako kompletná demokratická opozícia diskutovali. My nemáme na všetko vždy zhodné názory, preto sme aj cítili potrebu založiť novú politickú stranu, ale som veľmi rád a vďačný kolegom, že prejavili vysokú mieru zodpovednosti a povedali si všetci, že v tomto naše rozličné názory a postoje treba odložiť bokom a naopak treba prísť jednotným postojom, ktorý bude reflektovať to, na čom sa zhodnúť vieme, ale bude reflektovať najmä vážnosť témy. Takže myslím, že v tejto chvíli naozaj opoziční politici ukazujú mieru štátnickosti, ktorú dokonca koalícia v tejto chvíli ukazuje úplný opak, pretože ako vidíme, napriek tomu, že vláda predložila návrh ústavy, tak jednotlivé vládne strany sa v tejto chvíli pretekajú, kto v parlamente vymyslí nejakú zmenu k tomu na čele so Smerom samotným. To znamená, že opozícia v tejto chvíli vystupuje jednotnejšie a štátnickejšie ako vládna koalícia, čo považujem za veľmi ironické, ale v niečom charakteristické. K samotnej zmene chcem povedať, že Ústavný súd znie pre väčšinu občanov veľmi technicky. Ale Ústavný súd bude ten, kto rozhodne, či po najbližších parlamentných voľbách na Slovensku naozaj nastane zmena smerom k rekonštrukcii štátu a právnemu štátu, alebo nenastane. Pretože všetky zásadnejšie právne spoje na Slovensku priamo alebo nepriamo nakoniec skončia na Ústavnom súde a Ústavný súd do nich môže a nemusí zasahovať. Ak po najbližších parlamentných voľbách sa na Slovensku konečne uvoľnia ruky orgánom činným v trestnom konaní, ak sa bude naozaj zasahovať podľa zásady padni komu padni, tak bude hrozne dôležité, či na konci celého justičného reťazca bude orgán, ktorý bude tiež rozhodovať podľa toho padni komu padni a s vysokou kvalitou, alebo to bude orgán ovládaný politicky dnešnou vládnou koalíciou. Preto my sme pripravení predložiť nielen ten spoločný pozmeňovací návrh, ale potom aj veľmi aktívne spolupracovať na návrhoch ústavných sudcov, tak aby naozaj Ústavný súd zabezpečil, že nikto na Slovensku nebude mať papalášskú imunitu, až naopak rovnosť zákona bude platiť
pre všetkých. Vidíme tu dnes hru Roberta Fica, buď ústavný súd znefunkčniť, alebo ho prípadne osobne ovládnuť. Ja si myslím, že on sa ešte nevzdal tej ambície, aby sa stal predsedom ústavného súdu. A aj z tohto hľadiska je to dôležitejšie, aby sme postupovali spoločne. Ďakujem. Dobrý deň, Inhard Teatri. Chcel by som sa opýtať, že čo teda je vlastne predmetom tej vašej dohody, či by ste nám mohli povedať, na čom ste sa teda dohodli, aké požiadavky budete teraz znášať smerom k ministrovi spravodlivosti. Potom by som chcel opýtať, že čo je podľa vás taká tá hranica, že kde ste ochotní ustúpiť a naopak, kde ochotní ustúpiť nie ste. A ak môžeme ešte jednu otázku, či teda nepočítate aj s takou alternatívou, že to nakoniec skončí všetko v koši a aj tak sa bude voliť podľa tých súčasných pravidel. Tak predmetom dohody je, že odteraz budeme vyjednávať s ministrom spravodlivosti pánom Gálom len spoločne. Po druhé je predmetom dohody to, že predložíme spoločný pozmeňovací návrh. Tu sa samozrejme budeme snažiť získať aj súhlas koalície. A po tretie sme sa dohodli na tom, že v závislosti od toho, ako sa k nášmu návrhu postavia, ako jednotlivými vecami budú alebo nebudú súhlasiť, tak budeme aj toto my komunikovať smerom k našim poslaneckým klubom. Tá vaša posledná otázka, že teda, či to môže aj celé padnúť alebo nie, na to vám teraz odpovedať neviem, lebo musia samozrejme si zasadnúť naše poslanecké kluby. A najprv musíme vedieť, aká je reakcia či už ministra spravodlivosti alebo celej koalície, ale určite chceme deklarovať, že máme vážny záujem zlepšiť voľbu ústavných sudcov. Ako ste práve počuli kolegu Beblavého, je to pre našu spoločnosť mimoriadne dôležitá vec. Čo bude v tom pozmeňujúcom návrhu? Na tom ste sa už dohodli, ako bude vyzerať? Bude. No, teraz sa samozrejme ako ďalšie kolo stretnú naši právni experti za SAS a tam sa tohto stretnutia alebo stretnutí zúčastní náš tímlíder pre spravodlivosť Alois Baránik. No a tam v tom návrhu budú už konkrétne body k verejnej voľbe, k počtu potrebných hlasov, k obdobiam, k cyklickej voľbe. No všetko to, o čom sa hovorí, ale už na expertnej úrovni nevidíme dôvod, aby sme to my ako predsedovia teraz riešili. Ak vám moja odpoveď stačí, tak pýtam sa, ktorý z kolegov ešte by chcel niečo povedať, keď nie, tak... Zelenková televízia, čiže ak to chápem správne, celá opozícia trvá ti stále na tom, aby na voľbu kandidátov bol potrebný počet 90 hlasov, alebo pripúšťate povedzme aj tých 76, ak budú nejaké iné kompromisy možno, keby ste to mohli komentovať. No, my v tomto momente zachádzame príliš do tej vecnej roviny, to už budú riešiť naši experti. Sme otvorení aj medzi nami štyrmi diskusii, aj veľmi konkrétnej diskusii, ale v krátkej dobe vám budeme vedieť na takéto otázky odpovedať. A síce vtedy, keď už bude ten celý náš spoločný pozmeňovací návrh napísaný. Čiže netrváte už na tých 90 hlasoch? No, vy to strašne hrotíte. Lebo nehrotím to len, to bola jedna z podmienok opozície, každá opozičná strana to mala ako podmienku, ale bolo to u ministra ako keby nepriechodné, preto sa na to pýtam. Naozaj v tejto fáze nemá zmysel ísť riešiť technické otázky, na to si sadnú naši experti. Tento deň je pre nás dôležitý v tom, že budeme spoločne postupovať, iba spoločne budeme vyjednávať s ministerstvom spravodlivosti a predložíme jeden spoločný pozmeňovací návrh. Keď ten návrh predložíme, opäť zvoláme takýto briefing a tam už vám budeme vedieť zodpovedať každú jednu konkrétnu technickú otázku. Časovo to stíhate, keďže sa zajtra začína parlament? Ale áno, ľudí máme dosť, najmä keď sme 64 pokope, nemajte najmenšiu obavu. Vy ste si dali nejaký deadline, pán Solík, že moment, prosím vás ešte. Jak môžem k tomu doplniť? My sme sa politicky zhodli na tom, čo sú veci, ktoré v tom pozmeňujúcom návrhu chceme riešiť, čo sú tie najdôležitejšie témy, lebo nemá význam, aby sme spoločne predkladali 10-stranový návrh. Tie témy vymenoval pán predseda Sulík, teda je to najmä otázka verejnosti voľby, je to otázka funkčných období, je to otázka aj tej väčšiny, to znamená, že to sú veci, ktoré chceme riešiť. Nebudeme spoločne riešiť tých vecí veľmi veľa. A my sme aj diskutovali o obsahu, len nakoniec sme sa zhodli na tom, čo pán predseda Sulík povedal, že treba to nechať na
expertov, aby to oni dotiahli. Ja čo chcem zdôrazniť, a myslím, že to bolo deklarované, neviem, myslím, že Veronikou, ale ospravím sa, ak to vkladám do rúk nesprávnemu, či do úst nesprávnemu človeku, že my sme ochotní ku kompromisom. To znamená, nie je to o tom, že my teraz predložíme návrh pánovi Gálovi a povieme, že buď to takto prejde, alebo my sa na tom nezúčastňujeme. Ale my chceme mať dokopy stručný, hutný, podstatný a dôležitý návrh a o ňom chceme s ním rokovať. Len skôr by som vašu pozornosť obrátil na pána ministra, lebo naposledy teda na ústavnoprávnom výbore minulý týždeň, keď som sa ho opakovane pýtal, že kde on vidí priestor na nejaké rokovanie, na nejaký ústupok, tak on povedal, že on vidí priestor všade tam, kde ako keby bude koaličná zhoda na tom návrhu. A keď som sa spýtal, že tá koaličná zhoda bola na tom, čo už nám predloží, že či nám tým pánom chce povedať, že už nie je priestor na žiadnu zmenu, tak na tú otázku mi už neodpovedal. Takže správna otázka nie je na nás, ale je na pána ministra, že či vôbec on je ochotný o niečom rokovať, alebo či celý čas nám hovorí, že hlasujte alebo nechajte tak. Pozmeňujúci návrh možno bude chcieť preložiť aj pán Madej, teda za Smer. Už sa o to pokúšal aj na ústavnoprávnom výbore, a to je z 90 hlasov, ale s vynechaním prezidenta. Ako sa dívate na túto možnosť? Ja sa ešte vrátim k tej vašej otázke. K pozmeňujúcom návrhu bude to, na čom sa vieme spoločne dohodnúť. To budeme prezentovať ako spoločné riešenie. Pre nás, za naše hnutie, napríklad tá požiadavka na 90 hlasov v takej podobe, ako je teraz, s účasťou prezidenta, je kľúčová. Ale, hovorím, sme otvorení rokovaniam a v pozmeňovacom návrhu bude to, na čom sa my štyria vieme zhodnúť. Pán Madej, áno, predložil pozmeňujúci návrh do spoločnej správy. K tomu sme sa už vyjadrili, že jednoducho takto sa nedá robiť zásadná reforma Ústavného súdu. Že rok sa zaoberáme návrhom pána Gála, ministerstva spravodlivosti. Potom zrazu príde strana Smer, do pléna hodí úplne iný návrh, bez konzultácie s odborníkmi, ktorý mení fungovanie Ústavného súdu, mení systém brzda protiváh a v podstate celoročná práca, konzultácie s odborníkmi, rokovania je preč. Čiže my takýto spôsob vytvárania alebo menenia ústavy, takýto spôsob je neprijateľný pre nás. Ja by som na záver chcel povedať, že momentálny stav nie je vyhovujúci. Pokiaľ sa nedohodneme s ministrom alebo s koalíciou na našom pozmeňovacom návrhu zákona, tak bude na našich kluboch, ako sa rozhodneme v ďalšom kroku. Cez to všetko treba podotknúť, že určite je to nejakým spôsobom zlepšenie terajšieho stavu a som presvedčený, že keď prejde aspoň väčšia časť z toho našeho pozmeňovaku, tak ten návrh zákona môže byť relatívne dobrý. Či sa vám tiež nezdá, že tiež ste sa mohli skorej tak nejako skoordinovať? Predsa len naozaj ten parlament začína zajtra, boli ste pozývaní k ministrovi pred týždňom, pred dvoma, mesiac dozadu, že či ten postup spoločne nemohol prísť skôr? Alebo je to len reakcia na to, že ako sa tá situácia vyvíja? No pozrite, mali sme jednotlivé rokovania, chceli sme za tomu šancu. Videli sme, že toto príliš nikam nevedie. Poprvé, po druhé, to, že začína Národná rada zajtra, je práve dobré, lebo tam máme všetkých ľudí pokope. Ako ste počuli kolegyňu Remišovu, o tomto návrhu tento návrh už je tak plus minus rok nejak na svete. Každopádne niekoľko mesiacov už aj v tejto podobe. A preto si myslím, že toto je práve ten správny čas teraz, keď začína parlament, aby sme vstúpili spoločne do týchto rokovaní. Moment ešte, prosím vás. Ja ešte doplním, že ako opozícia my už rok vyzývame vládnu koalíciu, aby niečo s ústavným súdom urobila. Hovorím, my 12 rokov vieme, že za 4 mesiace si máme zvoliť 9 z 13 ústavných sudcov. My sme sa stretli so zástupcami via juris, boli sme na rokovaniach s pánom ministrom spravodlivosti a teraz vidíme, že pán minister žiadnu našu pripomienku neakceptoval, to je prvá vec. A druhá vec, vidíme, že zrazu Smer prichádza s úplne iným návrhom, ktorý mení filozofiu celého návrhu ministerstva spravodlivosti. Že ani sme nemali inú možnosť len sa spoločne stretnúť a zaujať spoločný postup k tejto, hovorím, umelo vyvolanej kríze zo strany vládnej koalície. No a ja by som sa chcel spýtať, že či naozaj nemáte ten pocit, že je rozhodnuté, a to znamená tak, že vlastne
vládnej koalície a špeciálne Smeru nejde o nejaký nový zákon, ale ide im o to v podstate, aby zostal pri v platnosti ten starý zákon. Vy sa tu budete ešte s nimi chvíľku naťahovať, oni si to nechajú neodsúhlasiť v Národnej rade a bude sa voliť podľa starého kľúča a tam si navolí, ako ho chcú. V prvom rade nám ide o konštruktívny a zodpovedný prístup. Tie zmeny na ústavnom súde sú veľmi dôležité. Aj dlhodobo budú a tomuto chceme najprv dať šancu. A nechceme túto šancu zabíjať hneď na začiatku tým, že aj tak už je všetko rozhodnuté. Ako som už aj v minulosti ocenil napríklad prístup pána Gála o korektnú odbornú diskusiu. Takže chceme dať tomuto šancu a akékoľvek protichodné vyhlásenia nemajú fakt v tejto fáze žiaden zmysel. Ale pán Gál nemá žiadny vplyv na to, ako to dopadne. On je úplne bezvýznamný človek v tom procese. To hovoríte vy, ja tento názor nezdielam, je to minister spravodlivosti. Ale každopádne takýmto prístupom nedosiahneme zaručenie nič. Tak radšej to skúsime konštruktívne a poctivo. Nikdy neviete, kedy motika vystrelí. Dobrý deň, Jana Krecanko, Dybáková televízia. Joj, ak už kolegovia nemajú k ústavnému súdu, opýtam sa na parlament, ktorý sa teda začína zajtra. Pán Sulík, vy ste mali konflikt s pánom Matovičom na tému platy ústavných činiteľov. Ako sa táto záležitosť vyriešila? Ten návrh tu bude na zmrazenie poslaneckých platov. Ako vnímate zároveň to, že pol roka koalícia nebola schopná prijať nejaké komplexné riešenie, kde by sme okrem iného aj zdaňovali paušálne náhrady pre poslancov? A potom ešte položím jednu doplňujúcu. Najprv k tomu, čo vy nazývate, že konflikt, tak aby sme používali správne slova. Konflikt má napríklad minister zahraničných vecí, pán Lajčák, s predsedom parlamentu, pánom Dankom, ktorý v zahraničnej politike koná, ale že úplne presne opačne, ako sa k tomu koalícia zaviazala, respektíve traja najvyšší ústavní činitelia. Keď ja si s Igorom Matovičom vymením dva milé statusy na Facebooku, toto by som v žiadnom prípade nenazýval konfliktom. Vy ste si vynadali do populistov a podobne, čiže to neviem, či bolo milé úplne. Hovorím vám, keď si vymeníme dva, tak nie iba milé, ale dva milé a veselé statusy, toto by som naozaj nenazýval konfliktom. Konflikty vyzerajú inak, odporúčam pozrieť sa na vládnu koalíciu. Tak vyzerajú konflikty, keď jeden z členov pošle výpoveď koaličnej zmluvy. To sú konflikty. No a teraz k tej samotnej otázke, tak pozrite, ja nie som poslancom Národnej rady, čiže poviem taký neposlanecký názor. Téma je strašne nepopulárna, ja si to uvedomujem, ale v čase krízy boli zmrazené platy aj sudcom. Sudcovia si už to dávno vyriešili, sudcov nikto nerieši, ale teraz iba poslanci už 8 rokov majú mať zmrazený plat. Krajine sa darí, ekonomika ide hore. 15 rokov tu fungovalo pravidlo, že trojnásobok priemernej mzdy. Môj názor k tomuto je známy. Ja to považujem za nebezpečné, lebo my ako nič nie je krajšie, ako povedať, všetci poslanci budú mať minimálnu mzdu napríklad, alebo nech sú tam rovno zadarmo, len potom tam dostaneme buď úplne neschopných, alebo schopných všetkého. Je to ťažká téma, politické body s tým nezískate, ale myslím si, že treba mať odvahu a tu jasne povedať, že tento vývoj dlhodobo nie je správny. Vtedy, pred 8-9 rokmi to mohlo mať zmysel, ja ten zmysel dnes nevidím. Ste možno budúci premiér, máte nejaké komplexné riešenie? Pán Sulík, predsa len bolo by to rozmrazenie vo výške asi 1300 eur, čo nie je málo. No, treba si uvedomiť, že poslanci už x rokov po sebe sa mesiac čo mesiac tejto sumy zriekajú. To nie je, že teraz dostanú niečo najvyššie. Oni sa toho a dobrovoľne zriekajú a ja si myslím, chcelo by to teda už s tým prestať. To riešenie, to komplexné alebo systémové, tu už 25 rokov máme, volá sa trojnásobok priemernej mzdy. Čiže vaši poslanci budú ako hlasovať v prípade, že tento návrh príde? Tak ako poslanci za SAS, tak ako hlasovali minulý rok, chcem tu explicitne uviesť, že hovorím za stranu SAS. Ak môžete, pani Remišová, pán Beblavý, pán Kolár. Alebo to môžeme aj nechcete sa k tomu vyjadrovať? Chcú, ja mi tam sa nechce, ale oni... Tak tlačová beseda je k spoločnému postupu, k zmenám voľby. Myslím si, že vám po tlačovej besede kolegovia radi odpovedia.